Zažil si niekedy takého klienta, ktorý by si ten byt tak riadne testoval, neviem, púšťa si sprchu, alebo vyslovene, že išiel do takých podrobností, že si až kúkal? Áno, prišiel klient na obhliadku, tak začal rozprávať o tom hneď na začiatku, že toto je dom, ktorý on bude určite chcieť, lebo jeden dom im týždeň predtým predali a ušiel, lebo proste ho nestihli si zarezervovať a že proste toto je dom, do ktorého určite pôjdu, lebo budú ho chcieť. Pozreli sme si, začal sledovať všetko videl, všetko proste, čo tam bolo v tých izbách, teda všetko vedel okomentovať. Áno, toto poznám, toto som už videl, toto takto. A prišli sme k tomu, že teda dobre, tak teda beriete ten dom, to už po polhodinovej obhliadke. On hovorí, no viete čo, akože my by sme si to ešte aj premysleli, ale ako vieme ponúknuť o 10 000 eur menej. Samozrejme, áno, ponúknem to klientom, teda predávajúcim a dám vám vedieť telefonicky, že či teda to zobrali alebo nie. Predávajúcich sa mi podarilo presvedčiť, že teda áno. Zavolal som víťazoslávne, že áno, vybavil som vám tú teda zľavu 10 000, že môžeme ísť do toho, kedy podpisujeme zálohu. No viete, ja vám dám do konca týždňa vedieť, lebo som v zahraničí a ja sa potrebujem ešte s priateľkou porozprávať. No a na konci týždňa teda som mu napísal, keďže som sa mu nedovolal, tak som mu napísal SMS-ku, že čo, aké je rozhodnutie. No tak ja som ponúkal o tých 15 000 menej. Akých 15? Veď sme sa bavili o 10 000 zľavu. No a keď to bude 15, tak vtedy to kúpim. Nezahodil som flintu do žita, požiadal som klientov, povedal som im situáciu, taká to je. Proste on hovoril, že pozemok je síce menší a tak ďalej, že proste očakával by väčší a tak. A toto všetko, že preto chce ešte dodatočnú zľavu 5 000 ďalších. Majiteľov sa mi znovu podarilo presvedčiť. A keď som mu to napísal, teda, keď zase som sa mu nedovolal, lebo že je v zahraničí, tak som mu napísal, že teda áno, podarilo sa mi vybaviť tú zľavu. Viete, ja to ešte počkám, ja to ešte nekúpim, tak či tak. Takže aj toto je taká úsmevná príhoda, že človek urobí všetko, postavíme sa aj na hlavu niekedy na to, aby sme vybavili pre kupujúceho nejaké tie podmienky, ktoré on chce akceptovať a on nakoniec ani to nezakceptuje.